Pri príležitosti Týždňa slovenských knižníc si aj Mestská knižnica v Holíči pripravila pre žiakov už 8. ročník podujatia Král čitateľov. Po 2 rokoch pauzy kvôli pandémii tak mohli detskí čitatelia opäť súťažiť o to, kto z nich bude tento rok najlepší. Jedná sa vlastne o súťaž, kedy deti sa musia preukázať svoju orientáciu v knižnom fonde, čitateľské zručnosti, to znamená, že čítajú text v časovom limite. Potom je tam tzv. Rozprávkové vretienko, kde deti lúštia krížovku a literárny minitestík. Tieto časti sa jednotlivo bodujú a podľa počtu bodov vzniká vlastne výjde víťaz. Víťaz je ocenený kráľovskou korunou, keďže je to kráľ čitateľov, dostane kráľovskú korunu, špeciálne vyrobenú šerpu pre kráľa a všetky deti sa nám zapíšu na tabulu kráľa čitateľov. Deti prišla pozbudiť k dobrým výsledkom aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Vidím a vnímam, že ku knižke máte asi kladný vzťah. A je dnes veľmi zaujímavé, že deti, žiaci, mladších ročníkov aj čítajú alebo majú radi knihu. Preto, lebo to, čo si prečítate, vám nikto vnútri v sebe nikto nezoberie. Tak sa teším, že môžete nasávať nejaké príbehy, budete si dnes merať cieľ ohľadom čítania a hlavne si to dnes plnohodnotne užite. Teším sa, že vás tu vidím. Prvá úloha bola o rýchlej a správnej orientácii v knižnici. Deti museli podľa ústrižku, ktorý si dopredu vyžrebovali, nájsť danú knihu aj s konkrétnym príbehom, pásničkou či rozprávkou. Druhá úloha preverila schopnosť detí prečítať počas jednej minúty čo najviac textu. Ďalšie prekážky otestovali najmä vedomosti a pamäť všetkých súťažiacich. Deti museli najprv úspešne vylúštiť tajničku, zvládnuť literárny minitest a v časovom limite si zapamätať čo najviac názvov knižiek. Po 5 úlohách mali traja súťažiaci rovnaký počet bodov. Rozhodnúť o víťazovi tak muselo opäť rýchle čítanie. Najlepšie to napokon zvládla Rebeka Herpaj zo základnej školy Bernoláková a mohla byť teda zaslúžene vyhlásená za tohtoročnú detskú kráľovnú čitateľov. Takže 11, takže vyhráva. Rebeka, áno? Áno. No a dobre, ale teraz ešte ideme všetko napísať. Takto to dopadlo, ako to dopadlo. Pripravovala som sa tak, že sa v škole zapájam do čitateľských víziev a čítam knihy. Na Vianoce som dostala knihu od mamky, ktorá sa volá Pretože si výnimočná. Super, a ja sa ťa ešte opýtam jednu otázku. Ktorá úloha bola pre teba najťažšia a aj prečo? Určite ten testík. V druhom cvičení som nejak veľa vecí nevedela. No a vieš si spomenúť, že čo si si nevedela spomenúť, alebo čo si nevedela? Napríklad o 13 mesiačikoch som tam dala niečo, že o 12 trpaslíkoch. Marec je už tradične známy ako mesiac knihy, aj táto súťaž má na pomoc tomu, aby deti stále zaujímala vôňa knihy, mali viacej chuť čítať a rozvíjať aj týmto spôsobom svoju osobnosť. Sme veľmi radi, že deti sa opäť zapájajú do čítania, pretože knihy sú to jediné, ktoré rozvíjajú detskú fantáziu. Nielen tie moderné technológie, ale v tých knihách je veľa krásnych príbehov a deti si vlastne môžu predstaviť všetkých tých svojich hrdinov, či už je to zajko, či sú to zvieratka, princezny, čerti. Rebeke, k tomuto krásnemu titulu gratulujeme a veríme, že bude inšpiráciou aj pre ďalších, aby si našli cestu do knižnice a obohatili svoj voľný čas čítaním, pretože táto činnosť našej mysli určite neškodí.